Takže ahoj, ja vás vítam pri ďalšom dieli korčulovania a dnes sa opäť naučíme aj nejaké nové základné prvky na ľade. Ak vás tieto videá bavia, tak ich prosím zdieľajte, aby sa dostali medzi čo najviac ľudí a my poďme už na video. Dnes to opäť budú 3 nové prvky. Ako prvé si ukážeme bociana, čo znamená stoj na jednej nohe. Dôležitý je nácvik pri mantineli, aby ste mali lepšiu stabilitu. Začíname tak, že nohu najprv priložíme ku členku a postupne ju vyťahujeme ku kolenu. Je dôležité, aby sa topánka, čiže náš vnútorný členok, dotýkal kolena. Zlá pozícia je tá, keď nám topánka trčí dozadu. Toto je nesprávne. Správne je naopak toto. Tiež je dôležité držať ruky upažené, vystretý chrbát, brucho stiahnuté. Brada, ako sme si hovorili hneď v prvom videu, smeruje hore, nepozeráme dolu do ľadovej plochy. Každý človek má logicky jednu nohu stabilnejšiu, takzvanú lepšiu stranu a druhú horšiu, ale je dosť podstatné, aby ste si tieto strany striedali. Ešte ostaňme pri tom bocianovi. Keďže už vieme bocian a vieme aj vozíček, tak si to môžeme sťažiť a dať si také nejaké alternatívne cvičenie, zaujímavejšie pre nás, že najprv urobíme bocian a potom zídeme dolu do vozíčka. Keďže sme sa na minulej hodine učili odraz hranou a robili sme kolobežku, tak dnes sa naučíme úplne taký najzákladnejší korčuliarsky prvok, ktorý nazývame vetvičky. Niekto to volá stromčeky, pretože vlastne my tie vetvičky kreslíme, ale myslím si, že je to úplne jedno. Základný postoj je ten, že máme mierne špičky od seba, samozrejme stojíme v kolene, zadok máme stiahnutý. Pri vetvičkách sa vezieme na obidvoch hranách, ale odrážame sa vnútornou hranou. Ako som hovorila, špičky smerujú mierne od seba, kresba je vetvičková a celkom dôležité je to, že nikdy medzi jednou a druhou vetvičkou nemáme na ľadovej ploche položené obidve nohy. Čiže sa nevezieme na dvoch nohách. Veziem sa na jednej, druhú priložím k pete a následne prestúpim na druhú nohu. Posledný prvok dnes je brzda. Avšak určite mi dáte za pravdu, že je to veľmi dôležitý prvok, pretože je dôležité vedieť zastaviť. Existuje viacej druhov brzd, my sa však naučíme dnes dve najzákladnejšie. Prvá je brzda pluhom, tu možno poznáte aj z lyžovania, a potom je to brzda jednou nohou. Dôležité je to, aby sme boli v kolene. Rozbehnem sa a točím obidve špičky k sebe. Netlačím veľmi doľadu, je to naozaj úplne jemné zatlačenie. Ak zatlačíte doľadu viacej, môže sa stať to, že sa zaseknete a preletíte dopredu. Také cvičenie na mieste je to, že sa dáme do kolena, jednu nohu vtočíme a vlastne šúchame ľad od nohy smerom do diagonály von. Deťom môžeme povedať, že si našúchame sneh, ktorý si následne chytíme a vyhodíme. Týmto pre ne bude väčšia zábava. Takže dúfam, že som vám v takom základnom korčulovaní trochu pomohla. My sa uvidíme zase niekedy inokedy. Majte sa krásne a čau!